Dobrý deň, Iži. Vítam vás na našej klinike tu v Maďarsku, nedaleko Bratislavy. Dobré ráno, odkiaľ ste prišli? No, tak prijeli sme z Hulina, z Moravy. Cesta daleká, ale pekné miesto tady je. Kto vás odprevadil? Kamarát s kamarátkou. No. Tak ste prišli partia. Ako dlho trvala cesta? 4 hodiny. No. 4 hodiny ste išli z Čech. Našli ste nás ľahko? Kliniku, trafili ste? Tady sme to prišli, no. Tu ste to trafili. Dobre. No, tak sa chcem opýtať, že prečo ste sa rozhodli pre transplantáciu vlasov? Čo vás motivovalo? Tak hustější vlasy bych chtěl mít a jak kdyby prostě doplnit si to ego nebo sebevědomě a tak dále. Vadí vám to velmi? Tak vadí, je to dědičný především a chtěl jsem to nějak tak doplnit. Kdo v rodině má problém s vypadávaním vlasů? Dědeček jako no. A otec? Otec jako neměl, jako, ale teďka na stáří. Jako, že, teraz už aj on má reči vlasy. A kde máte problém vy s vypadávaním vlasov? Kuty. Kuty? A pred načas hlavy? Áno. Tiež sme sa dohodli, že upravíme. Odkedy máte kuty? Tak ja si pozorovám, že u tých 20 let si to mám začo mám stresem. Že už v skorom veku. Skúšali ste nejakým spôsobom riešiť tento problém? Ja ako... Špeciálny šampón, pozerali ste sa na trhu, kofeínový šampón. Tak ste si pozreli na trhu, že čo je v dispozícii nejakými liekmi? Ne, ale to som nejaký... Lieky ste neskúšali. Ako ste nás našli, našu kliniku? Našiel som si to na internetu, bol to na Google a zaujala mňa tá nabídka a potom vlastne tá konzultácia byla veľce príjemná v Bratislave. Pekné jednání a tak som sa pro to rozhodol. Takže sme vám boli sympatí, to teda sa povedať, že toto rozhodlo. Takže v dnešný deň bude implantovaných 1600 štepov z oblasti kútov a bude zahustená prednáča splavy, ako sme sa dohodli. Deň bude vyzerať tak, že do obeda nastane výber štepov zo zadnej časti hlavy. Pani doktorka príde a vlasy vám budú oholené na 1 až 2 mm, preto sme sa dohodli, vravili ste, že celú hlavu môžeme oholiť a bolo vidím, že bežne nosíte krátke vlasy. Máte ich dosť krátke. Potom bude nasledovať obedná prestávka a po obede nasleduje vsádzanie štepov. Začíname odzadu a smerom dopredu budeme postupovať. Vlasovú líniu pani doktorka zakreslí. Konečná bude po dohode s vami, čiže sám si môžete určiť, ako veľmi tie kúty chcete vyplniť, ako veľmi do čela pôjdeme. Čiže tá predstava bude vaša. Finálna predstava. Tešíte sa na dnešný deň? Máte stres trochu? Ako sa cítite teraz? Myslím, že to je spoločenské, ale ako dobre. Ste alebo nie ste spoločenci? Musíte byť aj. Dneska treba komunikovať. A stres trochu? Tak nebojím sa toho. Nebojíte sa? No výborne, tak by ste odvážne. Takže očakávate dnešný deň. Ďakujem pekne. Pani doktorka vám teraz zakreslí vlasovú líniu, bude to taký prvotný náčrt a môžete si potom sám povedať, že či vám to vyhovuje, alebo to chcete vyššie, alebo nižšie. Keď sa zakreslí vlasová línia, pani doktorka 2, aby ona bola prirodzená pre Európana a teda dbáme o to, aby to bola taká európska vlasová línia. Tak páči sa vám tá línia, čo na to poviete? Spokojní ste? Ja si myslím, že když to bude taková tá línia, tak to bude takový hustý, že sa tam zasadí ty štepy, tak to bude lepšie, než kdyby to bylo väčší, ne? Áno, radšej hustejšie chceme. Áno, hustejšie. Aby to bol ten výsledok čo najprirodzenejší a najpresvedčivý viditeľný výsledok. Dobre, takže ste spokojní s tým. Dobre, toto je predbežný plán, ako vravíme, a po obede to bude ešte doladené. Väčšinou tá hlava ľudí je asymetrická, čiže ani tá línia nemôže byť úplne presná na oboch stranách.
čiže musíme tam zohľadniť viacero faktorov. Vzadu v donorskej oblasti, v tej darcovskej, vám pani doktorka zakreslí linie. Tieto budú pre jej vlastnú potrebu, aby videla, odkiaľ tie štepy môže vyberať. Tam sú tie štepy rovnomerne povyberané. Na niekoľko častí si rozdelí túto oblasť. Chvíľu dostanete plášť a môžeme začať so zákrokom. Pani doktorka vám teraz pokožku hlavy očistí a dezinfikuje. Použije na to sprej a potom vám pokožku ochladíme ľadom, aby ste tie injekcie, tie lidokainové injekcie, cítili čo najmenej. Teraz nasleduje ľad, budete cítiť ľad, chlad. Ten ľad je dôležitý z toho dôvodu, aby ste čím menej cítili, čím menej nepríjemné boli tie injekcie. Tak nasleduje prvá injekcia. Môže to byť trochu nepríjemné. Tie prvé treba vydržať, potom lidokain začne pôsobiť a bolesť, pýchanie už cítiť nebudete, iba tlak rúk pani doktorky, to je normálne. Tak máme obednú prestávku lyži. Do obede teda prešlo tým, že sme tie štiepy vybrali. Ako ste sa cítili počas zákroku, počas vyberania štiepov? Tak ze začiatku niečo bolo cítiť, pak sa to znecitlivilo. Injekciu ste dostali lidokainovú? Aká bolestivá bola tá injekcia? Tak to nebolo nejak bolestivé. Dá sa na to zvyknúť, ako je to. Od včely třeba, nebo tam. Ano, také maličké, len také pichnutie. To vůbec nějak moc cítí, teda. Dobre. A pak už vlastně ty štěpy se vybírají. To jste cítili, že vyberá, alebo bolelo to? Ne, to už bylo znecitlivé. A dalo se vám to být dlho, alebo prešiel ten čas do obeda? A jste zaspali? No, nespal jsem. Nespal jste? Ne, ale bylo to jako, že... Byl jste privedomý. Jo, byl jsem přivedomý, ale... Čas do obeda, ako sa vyplnil, nebo ako takhle tie štepy. Bola aj prestávka, že ste si mohli oddychnúť. Obed je tady dobrý, poskytnutý. Ďakujem. Posledné štepy. Pani doktorka hneď končí. Ako ste sa cítili? Mali ste bolesť teraz pri skladaní štepov? Ne, bolesť nebyla. Nebolelo to teda vôbec? Nebolelo to. A injekcie vpredu, keď ste mali umŕtvenú tú časť, tak tie predné injekcie, tie boleli? Tak to trochu cítiť. Tie bolo cítiť viac ako vzadu, pravdepodobne. Tá predná časť hlavy je citlivejšia. Takže o chvíľu sa uzavrie tá predná línia vlasová a vyplnené boli aj kúty, aj sa dohustil predok a o chvíľu končíme, o chvíľu to máte za sebou. Tešíte sa? Teším sa. Áno. Thank you.
deň skončil, Jiži, ako to hodnotíte? Jo, tak výlet to byl dobrý. No, ako ste sa cítili počas dňa? Dobře som sa cítil, je tady dobré zázemí. Nemali ste stres? Personál v pohode. Stres nebol teda? Ne, stres nebol, nesmí byť. Pohoda, nesmí byť. Dobre. Musí si niečo obetovať, když človek niečo chce. No, je to tak. Jo, ste tady príjemní všichni opravdu. Tak ste neobetovali, že ste došli sem do Maďarska. Nie. Dobre. Bolo vám vsadených dokopy 1600 štepov. Predkloňte prosím hlavu, ukážte nám. 1000 štepov bolo rozdelených do novej vlasovej línie a do kútov a pomocou ďalších 600 štepov bol zahustená vrchná časť hlavy. Pani doktorka vravela, že ste mali výborné štepy, hrubé, pevné. Očakávaný výsledok bude veľmi dobrý. Čo by ste odkázali záujemcom, ktorí ešte zvažujú a nevedia sa rozhodnúť? Tak to určite vyskúšiť, stojí to za to. Jo, ako, treba je to tady príjemný. Treba sa prekonať. No, prekonáť a je do toho. Aj keď je to nepohodlné niekedy, ale oplatí sa to teda. Určite. Ďakujem pekne. Dobrý deň, Jiži. Vítam vás u nás v Bratislave. Vy ste k nám dnes docestovali vlakom z vášho domova, z Hulína, z Čiech. Ako sa vám cestovalo? Jo, cesta bola dobrá, ďakujem. Ako dlho trvala cesta? 2 hodiny. 2 hodiny ste išli vlakom k nám. Tak máme prvú fázu hojenia za sebou. Dnes máte 11. deň po zákroku. Vidíme, že máte hlavu pekne zahojenú. Vám bolo transplantovaných 1600 štepov do prednej časti hlavy. Bola upravená vlasová línia a zahustený predný polostrov. Ako reagovalo vaše okolie, keď ste došli domov hneď po zákroku? Šel hned spát a druhý den to nějak jako nepoznali, no, jako neřekl jsem jim to, tak jako dobrý, jo. Akorát až potom to, že trošku ty oči otekly, no, jak to spát. Ten opuch, mali jste opuch na očiach, to bylo viditelné. Se dá to schladit, nebo jako dá se to porešit. Hej, ale to bylo přirozené, to nám bylo třeba počkat. Spal jsem na boku, na pravé nebo na levé straně. Dobrý, no, a ty... Ten krém jsem používal a ten šampon, jak je to předepsaný, a ten fyziologický roztok, tak se to mi doporučuje. Potreboval jste si dát aj tabletku na bolest? Ten první den na bolest. Panadol jste užil? No. Stačilo len raz, potom už tie bolesti teda neboli také silné. A teraz ještě pokožka pobolieva, alebo cítíte, že se tam něco děje, že se to hojí? Tak když se na dotek jenom, jinak tam nedávám, jako citlivý. A všimli ste si, že vám už v prípade niekoľko vlasov povypadávalo? Tak zatím ne, ale asi to vypadne, nebo jeden spozoroval som na to, Hej, veľa vám ostalo, vidím aj ja, že sú ešte pekné husté, tie vlasy. Postupne začnú vypadávať, je to úplne prirodzené. Za taký mesiac už tam tie vlasy nebudú a po pol roku začnú opäť rásť, potom môžete očakávať ten konečný výsledok postupne. Chodili ste do práce alebo ste si vybral dovolenku? Měl jsem dovolenou ten první týden, pak jsem šel do práce. Čili už keď jste přišli do roboty, tak už to nebylo vidět, že jste mali zákrok. Jiži, jako jste spokojný so zákrokom a s výsledkom? Je něco, co byste zmenili? Jsem spokojený a všem bych to vřele doporučil, tak do toho co nejdřív, no, jakože čím dřív tím lidem, no, myslím. Neolitoval jste? Ne. A vy jste rozmýšleli dlouho před tím, ako jste se rozhodli? Že do toho pojedete. Ja som to našiel nejak na internetu, tú reklamu a som si to chytil. Bola to náhoda? Či ste vyslovene hľadali? No tak ono, jak sa človek o to zajímá, tak pak už tie reklamy, ak kdyby tam chodí, takže... Takže vy ste si o tom asi čítali? No, ja som sa na to nechal. A potom to prišlo. Tak to prišlo. Čo by ste ešte odkázali tým, čo majú strach, že to napríklad bolí, alebo že to môže byť rizikový zákrok? Mal ste pocit, že tam sú nejaké veľké rizika, že sa toho treba báť, čo sa týka bolesti napríklad? Ne, tak to je umrtvený, ne, nebo tam je tam lokálne anestezie, takže to je znecitlivé, pak už to cítiť není, akorát, že vlastne ten první den je to tak, večer je to cítiť, ale a když se dá ten panadol nebo něco od bolesti, takže se to dá řečka. Takže kvůli bolesti nemají mít strach za no, nemají strach. Nejdu do toho.
Ďakujem pekne za rozhovor. Dovidenia, majte sa.